Tu je tip, ktorý využívam už veľa rokov. Skutočne mi pomáha a verím v to, že pomôže aj tebe. Kedykoľvek nastane situácia, ktorú si možno vyložene neprijal, vieš, že od tvojho rozhodnutia bude závisieť veľa a je skutočne dôležité sa rýchlo zorientovať, rozhodnúť a niečo s tým urobiť. Prvá vec, ktorú navrhujem, aby si urobil, je zrelaxovať sa, zavrieť oči, nadýchať sa a takto si nastaviť to správne rozpoloženie mysle. Pretože od rozpoloženia mysle závisia priamo tie výsledky, ktoré dosiahneš. Ak sa ideš rozhodovať vystresovaný, ak sa ideš rozhodovať na emóciách, tak to rozhodnutie nebude ideálne. Je oveľa lepšie venovať pár minút tomu, aby sme sa zastavili, nadýchali, pozreli sa na situáciu objektívnejšie a potom prijať to rozhodnutie a hneď urobiť nejaký krok smerom, ktorým sme sa vydali.